keď už som išiel sem, tak som fakt už chcel niečo dokázať, lebo som vedel, že veď na to trénujem už teraz kopu rokov a celý rok trénujem na toto jedno podujatie, na týchto pár pretekov, aby som dal čo najlepší výkon. No ja skapem dnes, taký tuhý som. Poď za mňa. Sú tu dva, tu je toto. Tebe dá čo 5 aspoň. Stačí ma. Tie suché rukavice vás poprosím. Sonia, všetko dá ako má byť? Nie, tam. Tak, viac? Dobre, teraz je to dobre. Štart do 3 minúty. No dobré, poďme na to. A kde si dal? Mu dal ružičeho preč? Hoďte sem, bra. Dajte mi to prosím pod tú modrú bundu, ďakujem. Okuliare máte ešte moje? Ďakujem. Chcem, aby to vyšlo, keď už som na to trénoval toľko hodín, proste toľko týždňov, čo nie som doma a toľko vecí, čo kvôli tomu obetujem, tak príde mi také blbé sem prísť a odflaknúť pretek, lebo som sa na to nesústredil dosť. Som si povedal, že hlavne streliť a spraviť čo najlepší výsledok. Jo. Výborné, Jakub Nová, Durčeho, paráda. Super. Si na druhom mieste, 6 sekúnd za Čechom. Poďme, Jakub, hop. Poď, hop. Ráno som sa nebol ani rozbehať, na prd som sa cítil pred pretekom. Fakt som si myslel, že ani nedojdem, ale tie 2 nuly mi dali toľko sily na to posledné kolo. Tréneri mi kričali, rodičia ma sem prišli podporiť. To mi dalo toľko sily v tom poslednom kole, že bez nich by som to asi nedal. Bro, poď, čo to dá? Poď, hop. Poď, hop. Toto bolo najťažšie kolo v mojom živote. To bolo tak ťažké. Keď som na tom individuáli s jednou chybou skončil až 9. tak som si vedal, že no dobre, že asi medaila tu teda už nebude. Musel by som mať veľké šťastie, aby sa dačo stalo. To bude medaila toto. The silver medal representing Slovakia, Jakub Borguna. Toto bol proste cieľ už teraz 2 roky. Už 2 roky bez takej medaile na vrcholnom podujatí a je to super pocit, že som netrénoval zbytočne.